Ochotnícke divadlo? Rodičia zorganizujú ochotnícke divadlo, aby cezeň našli svojej dcére Dorotke súceho manžela. To je výborný nápad! Dokonca už majú vybraného aj vhodného kandidáta. Lenže o Dorotku má záujem ešte aj niekto iný. Minule som videl matku s dcerou v kostole. No čo? Hovorili ste s ňou o mne? On však padol do oka susedkynej dcére. Koho si nakoniec Dorotka vyberie? Teraz však bude čímať chcete. Len keď bude vedieť, že vám nebudete. A akú úlohu hrá vo všetkom nenápadný pán zapisovateľ? Všetká.